Ak vás zaujíma, či dokážem opraviť London White, teda Tottenham, odporúčam dopozerať toto video až do konca. Ale ja to nebudem mať až také ľahké, pretože si môžem vybrať iba 3 hráčov. No a brankár sa vždy hodí, CM-ko sa hodí a toto najväčšie teda zobereme. Prečo nie? A tu môžeme zobrať tých najlepších. A ideme do Lague C, čo je relatívne blbé. Neviem prečo mám. No, chcel som povedať, že 2036 a 2037, že to je divné. Ale len tak fun fact, že ja neviem, ale mne sa buglo nahrávanie a preto som po 8 koloch na 2. mieste. Na prvej strácam 3 body, takže to neviem, či mi úplne vyjde. Tohto a tohto som dokúpil. No, týchto 2 som teda kúpil. Tak to má byť skôr. A to je všetko, čo som urobil. Ešte som prehral pár zápasov. 2 aj teda. Áno, pár som vyhral, pár som remizoval. Teraz remíza, no. Neviem, či nie s 1. miestom. Áno, s 1. miestom. 3 som remizoval a 1 prehral. No, potrebujeme teraz všetky zápasy vyhrať. Ináč sme cooked. No konečne sme niečo urvali. A henty prehrali. Sme s nimi zdieľame 1. miesto. Haha. Že no, toto klikneme. Tak ešte. Toto už 10. kolo, už ideme do druhej polky. Čo akože zničím tento tým, teda zničím, to je blbé slovo. Porazím. No. S nimi sa budeme ešte byť o to 1. miesto, to tak vidím. Tu som zabudol povedať, že budeme mať na to. OK, predĺžime vám smluvy. Na teba si klikneme takto, na teba takto a na teba tiež takto. A ešte zabudol som povedať, že chcel som povedať, že budeme mať na to 10 sezón. Na výhru čo najviac trofejí. A ten zápas s tým Preston bude dosť dôležitý. No, OK. No, nechcel by som. No, bro. Druhý tým prehral s 10. No, nie. Tak ten zápas už možno aj dôležitý nebude. No, tentokrát to není remíza, ale výhra. Ale s týmito zasa remíza. To ma teda až tak neteší, ale už má veľký náskok, takže už mi to nič nepokazí skoro, ak by som neprehral skoro všetko. Luton si tentokrát nedal, ten Luton, keksík, takže nevyhral. A my už máme extrémne toto vysoké, takže už nás neporazia. Počkaj, možno akurát tak poviete vy dvaja. No áno, no to je všetko. Ja vám ešte sa o chvíľu ozvem, aby som vám ukázala, ako dopadli zápasy. Do klidu. Títo sú poslední v tabulke, áno. Luton. Norwich chce predbehnúť Preston, ale nejde im to až tak.
A ešte Preston dostal odo mňa, že bum, že konečná. Ale Norwich im dal šancu tak, že prehral tiež a rozhodne to až posledné kolo, v ktorom hráme s derby. Nám to už môže byť jedno, môžem si dať 20 vlastňákov, ale prečo? Ale prečo to radšej nechať na náhode? A preto som remízoval, ale mne to je čo? Jedno. A Norwich ešte spadol dole, Preston ostal. Stoke a Derby išli hore. No, to je zaujímavé. A dostávam iba 800 za to, že idem do ďalšej. Si sa zbláznili. Ale získavam aspoň toto. Čo sú to tam? Tí sa nás netýkajú. A v lige to už bude ťažšie. A 6000 nakoniec za rozpočet. To bude zaujímavé. Leicester Bowl, no to už bude trošku ťažšie. Bristol, Sheffield, Preston a ich derby, no Leeds, to bude ťažké, ale hádam to, ak zvládneme. Dovidenia ľudia, čaute, ďakujem za dopozeranie videa a dovidenia.